hostujúcej. Tá peťka zatiaľ srdnato bojuje, Jozef Mišiak sa tam ale ocitol ležať v ľadovej ploche, to sa ešte nepáči aj Marošovi Surovému, no a tu vidíme, že je aj krv. To sa nám rozhodne nepáči, pevne veríme, že Jozef Mišiak bude v poriadku a to vyzerá na v časti tváre. Uvidíme, ako tento oriešok rozlúsknú arbitri. Teraz si môžeme pozrieť, ako prebiehal ten súboj. To bol veľmi nepríjemný lakeť od Dalibora Ďuriša smerom do tváre Jozefa Mišiaka. Vzhľadom na to, že tam bola krv, myslím si, že arbitri sa moc o čom rozprávať nemajú. Keby ešte mali k dispozícii taký zoznam, ako máme my, tak to by ten verdikt bol evidentný. No a tu musíme jednoznačne iba súhlasiť s Richardom Šechným, ktorý, i keď ho nepočujeme, jednoznačne vidíme, čo gestikuloval a má pravdu, že ten lakeť zo strany Dalibora Ďuriša do tváre Jozefa Mišiaka naozaj bol evidentný. Toto by mal byť vyšší trest. Vidíme, že Jozef Mišiak odchádza do útrop štadióna. Vyzerá to tak, že minimálne v druhej tretine obranca Medveďov dohral. Ale Mišiak v dnešnom zápase podal veľmi solidný výkon a určite by Medveďom ešte v doterajšom priebehu duelu chýbal, avšak ak sa tento delikt zaobíde bez trestu, dovolím tvrdiť, že medvede budú poškodené a evidentne.